No, zase po mesiaci všetkých zdravím. A na tentokrát je to asi najväčšia hovadina, čo som spravil. Ale som si istý, že budú aj väčšie. No, však bol ten VN generátor kedysi. Toto je ďalší VN generátor. Ale tento už má TL494 a MOSFET s diodou dvojitou. Približne nejak tak svetlo nastavím. Dám najsilnejšie. A klasika VN trafko z televízoru. A napájené je to takýmto, no tak, 260 W náhodný zdroj od počítača. A má to tuto, že výber frekvencie, výber tohto akoby modulácie. No má to audio moduláciu ešte k tomu, no. A ináč to je regulátor výkonu a nastavovanie ešte toho. A má to teda audio moduláciu, akože je to takto pripojené. Má asi tak a zmontované je to na takýto niečo ako plast. Taký materiál. Tuto je teda MOSFET, čo to je? Taký IRFP 260N a nejaká náhodná 2x30 A dioda zo zdroja. Likviduje to tie diódy minimálne mne veľmi rado. Toto už je tretia. 30 A, obidve polovice, 60 A dokopy na ochranu MOSFETu. Takže asi tak a chladič od starého nejakého procesoru, čo ja viem, čo tam bolo. AMD Athlon X64 z 90. alebo tak. Asi niečo také s ventilátorom. A ventilátor tu má nejaký regulátor na 6 V, aby nešiel príliš rýchlo, aby to nešumelo príliš. Ale stále uchladil danú konštrukciu. No, teraz takto. Kde je daná? Tuto, hej. Tak a ešte. Kde to je? Tuto musím nejako niečo. Dobre. Robí to už vysoké napätie. Tak dáme. Tak a toto je regulátor výkonu, hej. Už nič. Taký slabý výboj. Toto je už taký poradne silný výboj. To je toto. Ale je regulátor frekvencie, hej. Dáme niečo tak nejako približne, alebo nie. Možno nie. Stabilná tá je vec, ale nevadí. Povieme tomu, že to ide. Počuť slabo, ale počuť hrá to, no. Tak trošku lepšie už. Napájené celé od 12 V, dá sa aj viac. Ale tak ja to napájam od zdroja, ten má 12. Asi nejak takto. Ešte skúsim trošičku hlasnejšie to dať. Tak. No, a teraz hlavná otázka. Prečo som danú vec spravil? No tak ja som človek jednoduchý, vidím vec, páči sa mi, spravím, no nebudem sa štvať, čo robiť, nerobiť. Jednoducho sa mi daná vec zapáčila, nebola nejaká veľmi zložitá. Schému dám teraz asi, no. Je tam iba toto, 1TL494. Popravde, možno to ide na NE555, neviem, skúšať sa mi nechce. Funguje to takto. Štvať sa s tým nebudem. Tuto tieto diody teda treba poradne výkonové. Hovorím, mne horia často. A MOSFET IRFP 260N alebo také niečo, stačí kľudne bohato. Celá schéma potrebuje menej než 10 A. Ja to úspešne mám na 5 približne. A to je tak v podstate všetko.
No a nejako takto je to celé teda spravené.